Jo, ideme si dneska zahrať. Toto je moje video prvé z Brawl Stars, takže plus nehejtujte ma. A push na Mortisa na max. Kto si myslí, že dám max na Mortisa, tak nech dá like, alebo odber. Alebo kto si nemyslí, že to nedám, tak nech dá odber. Jaj, kámo, ten Brock je silný. Jaj, to mi nevyšlo. Ale Melody som počul, že je tiež OP na Bravo Ball aj na hokej. Ona je dosť OP, že vraj. Kámo, prehrali sme. GG's. Daj na gól. Pardon. Gól! Jaj! Áno, Colt! Áno! Yes! A keď chcete, aby som sa odhalil, tak dajte 100 odberateľov a potom sa odhalím. Moja mama si púšťa pesničky, takže... Poď, mŕtvý! Mŕtvý! No, more. Mortis, čo si myslí? Poď, gól! Aj. Nemám gadžety už, či mám? Nie, nemám. Poď sem. Boja sa ma tí hráči a prehrali sme. Aj, kámo. A kto by si chcel so mnou zahrať, tak idečko je tu a QR kód máte tu. No a ja viem, že som už natáčal Brawl Stars, ale toto je môj hlavný účet. Čus. Haló? Jak sa to vypína?